Takže krásny dobrý deň všetkým, vítajte na videokanáli The Eagle's Nest. Je to vlastne môj prvý taký videokanál, ktorý sa zrodil v mojej hlave asi tak pred 2 týždňami. A keďže žijeme svet sociálnych médií, videí a všetkoho možného, tak som sa rozhodol a ja zobral tú odvahu, že otvorím tento kanál a ukážem jednu veľmi zaujímavú tematiku, ktorá je dnes dosť rozšírená a dosť veľa ľudí sa jej venuje. No a niečo o mne, moje meno je Čaba. László, mám také typické slovenské meno, na ktoré som neskutočne hrdý a ďakujem rodičom, že mi ho dali, pretože si ma každý veľmi rýchlo zapamätá. No a poďme sa teda pustiť do toho, že čomu sa budeme venovať alebo prečo vznikol tento videokanál. Od svojich 12 rokov sa venujem network marketingu alebo multimarketingu alebo priamo predaju, nazvite si to ako chcete. Áno, je to presne to odvetvie, ktoré je toľko osočované a zahambenie sa skrýva v kúte tu na Slovensku, pretože väčšina ľudí má na ňo negatívny názor a po väčšine prípadov sú to len zlé skúsenosti ľudí, ktorí to nedotiahli do konca. Takže moja úloha na tomto videokanáli bude presne to, ako ste sa už dovtipili. Odkryjeme všetky tajomstvá, odkryjeme všetko, čo je v backstage, všetko, čo je za záclonou, aby ste naozaj mali pochopenie preto, že ako to vlastne celé funguje. A som nesmierne rád, že som zobral odvahu si ísť vlastne so svojou kožou von. Ale je to hlavne z toho dôvodu, že venujem sa naozaj tomuto odvetviu od svojich 12 rokov a nepoznám veľa ľudí, ktorí do 30-ky dosiahli, ani nie tak, nechcem sa chváliť, že finančnú slobodu, ale časovú slobodu. Pretože veľa peňazí dnes viete zarobiť na mnohých miestach, ale kvalitný pasívny príjem si vybudovať dnes je naozaj veľmi ťažké, ale práve tento veľmi zaujímavý kvalitný pasívny príjem vám prinesie tú časovú slobodu a to časové bohatstvo a vlastne dnes je čas najväčšou, najdrahšou komoditou. Takže vítajte na kanáli The Eagle's Nest, teším sa na vás v ďalších častiach, stay tuned a vidíme sa. Krásny deň, veľa úspechov, držte sa, čaute.